Ahojte brusiči. Ahojte všetci. Máme tu na dneska novinku, ktorá není ani novinkou. Vlastne pre niekoho je to starinkou, pre niekoho to bude novinka, ale podľa mňa určite to bude jedna veľká pomoc pre každého jedného brusiča, či už pre toho, ktorý sa momentálne v tejto chvíli znervozňuje nad nejakým brúsením, a preto je aj v tomto videu a hľadá odpoveď na to, prečo je tu. Ak sa ti páči, vopred by som ťa chcel poprosiť, hoď jeden odber a hoď jeden like za túto pomoc, ktorú dneska uvidíš. Dnešné video bude obohatené týmito dvoma prípravkami, a to je, prečo je výhodou mať tento prípravok, prečo je výhodou mať tento prípravok, prečo je nevýhodou mať ten a prečo nevýhodou mať ten, a či použiť obidva naraz alebo jeden iba len, ale ne, srandujem. Ideme na to. Prišla mi takáto otázka pod jedno video, že prečo sa stane to, že váš nož je z jednej strany vyššie nabrúsený a na druhý zase symetrický, a jeden nož mám zase na jednej strane vyššie nabrúsený a na druhej strane mám nižšie výbrus urobený na nožiku, ktorý som nabrúsil. Aby som vám vysvetlil, prečo ktoré časti, ktoré boli myslené vo videu, tak to je táto časť ostria našho a druhá strana, že bola vyššie, a z tejto strany môže byť, že je nižšie. Odpoveďou na to, že prečo je jedna strana vyššia a druhá nižšie, je taká, že je to v nadstavci, ktorý nám Tormek zabalil, a hneď začneme s tým, čo vlastne je nové. Nový prípravok, ktorý nám prišiel od Tormeku prednedávnom, no už je tomu asi taký dobrý rok, ale tento prípravok máme novší. Toto je označené KJ45, má označenie, model stojí okolo takých 50 eur. Máme tu aj na tomto taký istý princíp ako na predošlom, akurát čo je veľkou výhodou, čo každý jeden brúsič vyhľadával, podľa mňa, ako aj ja, že táto horná naša hlavica sa nekrúti. Kvôli tomu je to výhodou? Kvôli tomu, lebo je to odpoveďou na vašu otázku pri tomto tu na nadstavčeku, že sa to krúti počas toho, ako vy brúsite. Tým, že sa to krúti, sa to stane pri vašom brúsení, čo aj hneď ukážem, že ktoré pohyby, ktoré keď robíte, sú nesprávne. Tiež som ich robil, už ich nerobím, lebo som si kúpil nový, tento krásny prípravok za 1 000 000 eur. No ale nevýhodou je akurát zase na tomto našom prípravku, že keď si apneme do toho náš nožiček, tento nož nebudem presne dávať tak, ako teraz má byť, že tu je stred a tam je spodok, ale len obrazne, aby ste to vy videli, že pri tomto máme výhodu takú, že si túto hlavicu môžeme zvýšiť a znížiť našu úroveň. To znamená, že si nastavujeme vyššie či nižšie uhol podľa našej tejto hlavice, a nemusíme stále si zo zadnej strany tu nadávať vyššie a nižšie, a neskutočne často potom sa zneškodňujú aj tie skrutky, ale tu zase nám táto dáva možnosť to brúsiť všetko symetricky z jednej aj z druhej strany, keď aj si tu držíme, a z ľavej strany, keď si tak prejdeme, tak nič sa nám tu nekrúti. Akurát vám odporúčam občasne to prejsť s vazelinou alebo s vedečkom, ale keď si chceme urýchliť náš systém brúsenia, že si to dáme na druhú túto úroveň, tak máme tam jednu takú maličkú blokáciu, že si našu špičku absolútne nevieme nabrúsiť, lebo nám tam táto malá skrutka blokuje možnosť. Stále je možnosť si to vymeniť a dať si tam niečo nižšie. Určite domáci kutilkovia si tam v tom vynajdu a dáte si tam niečo menšie. Ale ako je to veľký skok, čo sa týka našho uhlu, takže je to dobrá vec, lepšia vec o 100 krát ako tamtá, lebo nemusíte stále sledovať, či presne brúsi jednu stranu alebo presne brúsi druhú stranu. Veľakrát sa môže nastať aj to, že kým sa vy dostanete naspäť na tú časť, tak ona sa už dá do normálneho stavu, ale keď prejdete na koniec, ona sa zvýši zase. Takýto malý lifehack, dovolte mi, aby som vám niečo odporúčal. Tento ale lifehack urobil prvý Roman Brúsič z Bratislavy,
A on urobil takúto vecičku, aby sme si tu na tieto skrutky naše, keď sa aj zapečie napríklad závit, aby sme sa s tým nebabrali a nepokazili sme to celé, že odlomíme to zvonku, tak si tu na urobte takýto krásny plus s nejakou pílkou na hliník si do toho zarežte, aby ste si to vedeli s krížovým šubovakom potom povoľovať, ale pred každým použitím alebo každý týždeň by som vám odporúčal s vedečkom tam nastriekať alebo s vazelinou poriadne premazať naše skrutky, aby sa parádne krútili. Ak brúsite s týmto tuna, je to tu na zase výhoda taká, s týmto nadstavcom, že si viete urýchliť váš uhol tým, že si to zvýšite a nemusíte stále zvyšovať a znižovať túto hlavicu, čo som aj spomínal. Takže viete si to urýchliť úplne ľahučko s týmto. No a čo som vám aj vysvetľoval, tak sa stane počas brúsenia, že keď si brúsime naše nože, tak to máme v ruke a úplne malinko tam na to stačí, aby sme si hneď v momente zmenili náš uhol brúsenia, keď budeme držať tento prípravok. Môže sa to krútiť do hoci ktorej strany podľa toho, ako držíte nože, aj keď sa hovorí, že vôbec by sa nemala dávať veľká váha na nož, keď sa brúsi. Takže treba na toto dávať pozor a určite sa vás celý život zmení. Život sa nezmení, ale nože budú stále krásne. Takže toto je moje prvé odporúčanie. Čo sa týka stroja, keď idete brúsiť, tak pred brúsením je ideálne vybrať všetky skrutky a prejsť všetky premazať. Čo sa týka strednej tyčky stroja na brúske, tak tiež sa odporúča každé 2 mesiace aspoň premazať poriadne s vazelinou. To Tormek odporúča, aby sa vlastne lepšie to krútilo. To ako v aute olej, tak v brúske tiež treba dávať vazelínu, treba sa o to starať takisto. A to by bolo všetko na dnes. Čo sa týka tohoto prípravku, toto je SVM 45. Tento prípravok vám pribaluje stále Tormek, čo sa týka od výroby. Toto dostanete do krabičky, ale na toto dávajte pozor, aby sa vám to nekrútilo. Zistíte si to, či sa vám to sobrieno, či sa vám krúti tak, že si tu s fixkou na spodku označíte pod hlavičkou a počas brúsenia si to odsledujte, či sa to dostane vyššie alebo nižšie. Keď sa to krúti, bude to tým, že vaše nože nebudú symetrické vybrúsené a budú asymetrické. A tu na táto vecička KJ45 je novinkou. A čo sa týka princípu, pri tejto brúske sú aj iné nadstavce pri iných brúskach, ktoré dodávajú takisto takú hlavicu, ktorá sa krúti, takže to môže byť dôvodom pri iných brúskach takisto. Keď sa hore krúti táto hlavica, bude tam veľká asymetria. Keď na to tlačíte a s tým takisto krútite. A tu keď chcete urýchliť brúsenie, že väčší skok by ste chceli urobiť, čo sa týka vášho uhlu, tak si tu vymente túto skrutku a môžete si tam zmeniť takisto a dostanete sa aj na špičku vášho noža. No a čo ešte ďalej by sme si vedeli povedať? Pýtali ste sa ma, že či ten goniometer, ktorý som vám ukazoval, čo je tento goniometer na kontrolu ostria noža po brúsení, či sa s ním dá nabrúsiť, vlastne skontrolovať aj uhol nožníc, tak nie, nedá sa, lebo sa to neodráža úplne pod tým istým uhlom, ktorý sa nabrúsi, ale je tam veľký skok, ktorý je lepšie radšej skopírovať s fixkou pred brúsením a pomaličky len prejsť nožničkami cez kameň, či nám bude brať presne tú istú stranu, ktorú máte brúsiť, alebo vám nebude brať. To je jedna najväčšia pomoc, stále použite tú fixku, aj keď idete brúsiť nožnice. Ak som vám pomohol, tak čo vám iné ostáva a mne, aby som to uzavrel a vás by som požiadal a poprosil o jeden odber a jeden like. Ďakujem vám pekne, prajem vám pekný večer a zajtra takisto pekný deň a veľa spokojných zákazníkov a najviac ostrých nožov. Ahojte.